Ducha Svätého. Amen. Bratia a sestry, sedáme sa v druhú nedeľu po zjavení. Témou dnešnej nedele je Ježišova prítomnosť posvecuje domácnosť. Po predstave budeme spoločne vyznávať konfiteor a po evanjeliu budeme vyznávať vieru všeobecnú kresťanskú. Tieto služby Božie začníme v mene Pánovom predspevom Slovo stalo sa telom. Keďže sa vlastnou silou nemôžeme zbaviť svojich hriechov, volajme spoločne k Pánu Bohu týmito slovami. Všemohúci a láskavý Bože, zmiluj sa nad nami a odpusť nám naše hriechy. Pomáhaj nám, aby sme tu prežívali pravé spoločenstvo s Tebou. Upevni aj spoločenstvo medzi nami, keď ťa budeme vzývať, chváliť a veliť. Vypočuj nás pre Ježiša Krista, nášho Pána a Spasiteľa. Amen. Pán Ježiš nás uisťuje odpúšťajúcej Božej milosti, keď nám aj dnes hovorí, tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného Syna dal, aby nezahynul, ale večný život mal každý, kto verí v Neho. Amen. Awesome.
v pravde pomodlíme sa. Milý Pane Bože, ktorý si nás zo samelosti vyslobodil a pre spoločenstvo si nás stvoril, ďakujeme Ti, že nás vo svojej múdrosti a láske zachovávaš, opatruješ a pred nedostatkom zachraňuješ. Prosíme Ťa za všetkých, medzi ktorých si nás povolal, rozličnými darmi a schopnosťami obdaroval. Uspôsob nás pre vzájomnú náklonnosť a úctu. Daj nám odvahu a schopnosť slúžiť, aby sme Tvoje slovo zvestovali, vyučovali a spoločenstvo s Tebou upevňovali, aby sme sa vedeli radovať s radujúcimi a plakať s plačúcimi. Nech bratsko-sesterská láska nás stále a všade vedie, aby sme sa predchádzali vo vzájomnej úctivosti a jednomyselnosti teraz i po všetky naše dni. Tebe na slávu na veky. Dnešná svätá nedeľná epištola napísaná je v liste rímskym 12. kapitole. Láska nech je bez pokrytectva, zošklivujte si zlé, pridržajte sa dobrého. Naklonení v bratskej láske predbiehajte sa navzájom v úctivosti. Nebuďte leniví v horlivosti, duchom vrúci, slúžte Pánovi. Veselte sa v nádeji, súžení buďte trpezliví, na modlitbe ustavíční. Potrebám svätý ochotný, k hosťom pohostinný. Dobrorečte tým, čo vás prenasledujú, dobrorečte a nezlorečte. Radujte sa s radujúcimi a plačte s plačúcimi. Buďte vo spolok jednomyselný, nenamyslený, ale nízkym naklonený. Nebuďte múdri len pre seba.
Dnešné sväté evanjelium Ježíša Krista napísal evanjelista Ján v 2. kapitole. Na tretí deň bola svadba v Káne Galilejskej a bola tam matka Ježišova. Pozvali na svadbu aj Ježiša a jeho učeníkov. Keď chybovalo vína, odpovedala matka Ježišova, nemajú vína. Odpovedal jej Ježiš, že načo mňa a teba do toho. Ešte neprišla moja hodina. Matka povedala posluhovačom, urobte všetko, čo vám poviem. Podľa židovského zvyku očisťovania stálo tam 6 kamenných nádob, každá na 2 alebo 3 miery. I riekol im Ježiš, naplňte tie nádoby vodou a naplnili ich až po kraj. Potom im povedal, teraz naberte a zaneste starejšiemu. A oni zaniesli, starejší ochutnal vodu, ktorá bola premenená na víno. Nevedel totiž, odkiaľ je, ale posluhovači, ktorí brali z vody, vedeli. I zavolal si starejší ženícha a povedal mu, každý človek podáva najprv dobré víno, a keď si hostia už upieli, dá horšie. Ty si však zachoval dobré víno až dosiaľ. Toto znamenie v Káne Galilejskej bolo prvé, ktoré urobil Ježiš a vyjavil svoju slávu. I uverili v neho jeho učeníci. Svätého vyznajme teraz vieru všeobecnú kresťanskú. Veríme Boha, Otca všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme. Verím Ježiša Krista, Syna Jeho jediného, Pána nášho, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel pod Ponským Pilátom, ukrižovaný umrel a pochovaný bol. Zostúpil do pekiel, v tretí deň stal z mŕtvych, vstúpil na nebesa, sedí na pravici Boha Otca všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím Ducha Svätého, Svetú cirkev všeobecnú, spoločenstvo svätých, hriechov odpustenie, tela z mŕtvych skriesenie a život večný. Amen. Radosť, radosť, rád radosti.
zdrav a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána Ježiša Krista. Amen. Bratia a sestry, z úcty a pre vážnosť slovbožiem, povstaňte a vypočujte si slovo Božie, ktoré je napísané v liste Filipským 2. kapitole od 6. po 8. verš. Ježiš Kristus, ktorý mal podobu Božiu a svoju rovnosť s Bohom nepokladal za lúpež, ale vzdal sa hodnosti, vzal na seba podobu služobníka, podobný sa stal ľuďom, a keď sa zjavil ako človek, ponížil sa, bol poslušný do smrti, a to až do smrti na kríži. Amen. To sú slova písma svätého. Milí bratia, milé sestry, Pánovi Ježišovi Kristovi, počas Vianoc a nediel po zjavení počúvame radosnú zvesť o tom, že Boh je dávajúci, pretože miluje svet. Dávanie a vzdávanie sa je totiž jedna z vlastností Pána Boha. Svedectvom Božej lásky je príchod Pána Ježiša, ktorý sa rodí v ľudskom tele, vzdáva sa hodnosti a berie na seba podobu služobníka. Prichádza nám darovať spasenie a život večný. V prečítanom kázňovom biblickom texte je krásne vyjadrené, čo vlastne Kristus podstúpil pre človeka. Čo všetkého sa musel vzdať, čím všetkým prejsť. Čomu všetkému sa musel podvoliť a podrobiť pre nás, pre teba i pre mňa. V Evanjeliu čítame, že ani syn človeka neprišiel, aby jemu slúžili, ale aby on slúžil a dal život ako výkupné za mnohých. Dnešnú druhú nedeľu po zjavení sa si chceme všimnúť, akým spôsobom Pán Ježiš slúžil a čo všetko jeho služba znamenala, aké požehnanie prinášala. Zo spievaného evanjelia sme počuli o premenení vody na víno na svadbe v Káne Galilejskej. Prítomnosť Pána Ježiša na svadbe bola preto veľmi dôležitá. Evanjelista Ján v 11. verši píše, toto znamenie v Káne Galilejskej bolo prvé, ktoré Ježiš urobil a vyjavil svoju slávu. Na základe kázňového biblického textu si môžeme položiť zásadnú otázku. Čím je v našej domácnosti Pán Ježiš? Pán Ježiš je pravým Bohom a Pánom. To vyplýva z dnešného kázňového textu. Keď apoštol Pavel hovorí o Kristovej božskej podstate, zdôrazňuje, že to nebolo niečo, čo by Pán Ježiš mal nepravý. Naopak, on bol ten, v ktorom si nás Boh už pred stvorením vyvolil. On bol ten, ktorým povstalo všetko, v ňom bol život. Pán Ježiš nešiel za márnou slávu, lebo mal slávu sám v sebe. Neponechal si ju len pre seba, ale nezišne ju obetoval k dobru človeka. Božskosť Kristova je najväčšia v tom, že neustala bez požehnania pre človeka. Keď to vieme, máme sa učiť zmýšľaniu primeranému tejto skutočnosti. To znamená neprivlastňovať si hodnosti a postavenie, ktoré nám nepatria. Ale akýkoľvek máme stupeň hodnosti, treba nám ho použiť nezišne k dobru a službe pre iných. Tak začneme myslieť a konať v súlade s Kristom. Potom budeme vidieť nielen seba, ale aj ľudí, blížnych okolo seba a budeme sa snažiť im byť vždy nápomocný. Je Pán Ježiš pravým Bohom a Pánom v mojej rodine? Alebo sme evanjelickí kresťania len formálne, tradične?
To, ako to v skutočnosti je vidieť na každej rodine, či je kresťanská, či Pána Ježiša vyznáva úprimne a žije podľa jeho vôle. Alebo sú aj takí, o ktorých písmo sväté hovorí Pán riekol, pretože sa mi približuje tento ľud svojimi ústami a perami ma cti, ale jeho srdce sa vzdialuje odo mňa a ich bázeň predo mnou je len naučeným ľudským príkazom. Vráťme sa aj v našich rodinách k Bohu a jeho vyznávajme ako jediného a pravého Pána aj našich životov. Prehodnoťme rebríček hodnôt a dajme na prvé miesto našich životov práve Pána Ježiša, pretože od toho sa aj to ďalšie v našich životoch odvíja. Celý tento odsek písma svätého nás vedie k usmerneniu, aby sme správne zmýšľali o Bohu a iba On bol aj v našich rodinách tým najdôležitejším. Druhé je, Ježiš je príkladom seba obetavej služby. Apoštol Pavel píše kresťanom v cirkevnom zbore vo Filipis, že Kristus pre blaho človeka k dobru všetkých nás sa vzdal hodnosti a stal sa podobný ľuďom. Z božského majestátu do ľudského pokolenia ako pravý človek. Pán Ježiš vzal na seba podobu služobníka. Podobným sa stal a zjavil sa ako človek. To nám potvrdzujú slová zo spievaného evanjelia, v ktorom Pán Ježiš poslúžil tým, že premenil vodu na víno. Jeho prítomnosť nielen na svadbe v Káne Galilejskej, ale aj v našich domácnostiach prináša požehnanie. Dennodenne Pán koná pri nás v našich rodinách, dáva aj nášmu životu zmysel a rozmer. Otvára nám nové možnosti, v ktorých nás pozýva, aby sme sa stali účastnými jeho lásky, milosti a pokoja. A čo my, milí bratia a milé sestry? Chceme vždy len prijímať, prosiť, žiadať. Alebo chceme a máme záujem byť tými, ktorí chcú poslúžiť, ktorí chcú svojho Pána nasledovať nielen slovami, ale aj skutkami. Pán Ježiš od nás očakáva, že budeme ochotní sa vzdať svojho pohodlia, svojho času, svojich záujmov a nebudeme iba pasívnymi, pozerajúcimi kdesi z úzadia. Všade okolo nás počujeme reklamy a ponuky, ktoré hovoria skôr o tom, ako získať viac. O obetovaní sa a vzdávaní sa niečoho dobrovoľne nepočuť takmer vôbec alebo len veľmi málo. Väčšinou nechceme o nič prísť, nechceme sa ničoho vzdať, nechceme sa ničom obmedzovať. Tento spôsob je sebecký. Nie je možné, aby sme ako kresťania len čakali a nič nerobili. Našou kresťanskou povinnosťou je žiť v blízkosti Kristovej a každý jeden deň sa snažiť žiť na jeho česť a chválu. Nechať sa ním motivovať k životu viery, lásky a nádeje. To tretie je, Ježiš je vzorom poslušnosti. Poslušnosti Otcovi Nebeskému šiel na smrť na kríži preto, lebo to bolo potrebné pre človeka, pre jeho spasenie. Táto poslušnosť Kristova k nebeskému Otcovi vyjavila nesmiernu lásku Božiu k človeku. Pán Boh použil poníženie svojho syna, a to poníženie až do smrti na kríži, pre záchranu človeka. Ako je to s našou poslušnosťou voči Pánu Bohu? Sme ochotní aj my ako Pán Ježiš byť poslušný Bohu po celý náš život v tejto časnosti. V spievanom evanjeliu o svadbe v Káne Galilejskej sme počuli, matka povedala posluhovačom, urobte všetko, čo vám povie. Byť poslušný, to sa veľmi v tejto dobe nenosí. Skôr je tu tlak na to, aby si každý robil tak, ako uzná za vhodné.
Mnohí berú poslušnosť ako niečo, čo ich oberá o slobodný život. Lenže kam vedie život bez poslušnosti voči Pánu Bohu? Čo vidíme v našich rodinách? Kam sme sa dostali v živote bez Pána Boha, bez Jeho vôle, bez Jeho pomoci a požehnania? Byť poslušným Bohu, robiť všetko tak, ako nám povie, nie je obmedzovanie nášho života, ale je to pre naše dobro. Veď Pán Boh nechce, aby sme boli zatratení, ale zachránení. A ak prídu v živote aj rôzne ťažkosti, starosti, utrpenie, bolesť, smrť, choroba, tak ani vtedy nestrácajme nádej a vieru Boha, ani len neuvažujme, čo máme z poslušnosti Bohu, keď týmto všetkým máme prechádzať. Pán Ježiš bol poslušný do smrti, a to až do smrti na kríži. Komu alebo čomu sme my oddaní? Čo určuje spôsob nášho života, naše snaženie, náš čas, naše záujmy, naše konanie? Vedú k pokoju, vyrovnanosti, radosti, alebo naopak stresu, hnevu či zožieraniu. Nech je pre nás, pre naše rodiny, Pán Ježiš príkladom poslušnosti i pokore pred Pánom Bohom. Milí bratia a sestry, vrátim sa k úvodnej otázke. Čím je v našej domácnosti Pán Ježiš? Kiež by sme mohli vyznať vždy, že je pravým Bohom a Pánom, príkladom sebaobetavej služby, vzorom poslušnosti. Pavlové slova tak majú posilniť aj našu vieru v každej zložitej situácii, v ťažkých skúškach, ktorých sme vystavení aj my. Majú nás povzbudiť a opäť pripomenúť, čo je základom našej viery, a koho príklad máme vo svojich životoch nasledovať. Amen. Pomodlíme sa. Pane Ježiši Kriste, ďakujeme Ti, že Ty prichádzaš do našich životov, do našich rodín. Ďakujeme, že nám preukazuješ každým jedným dňom svoju lásku, milosť, pokoj, že nám dávaš všetky dary duchovné i telesné. Ďakujeme Ti, že Ty si kvôli nám vzdal sa hodnosti a zobral si na seba podobu služobníka. Ďakujeme, že si prišiel, aby si nás nie zatratil, ale zachránil a vykúpil k večnosti. Prosíme ťa, aby si bol Ty vždy našim pravým Bohom a Pánom, ktorého chceme nasledovať, ktorého chceme veriť a dôverovať v každej chvíli nášho života. Prosíme ťa, aby si nás viedol k seba obetavej službe, aby sme boli ochotní z lásky slúžiť všetkým tým, ktorí to potrebujú. A prosíme ťa, daj, aby sme boli aj tými, ktorí budú Tebe poslušní a pokorní. Ktorí budú chcieť žiť radšej z Tvojej vôle, ako z tej svojej. Ďakujeme za všetko požehnanie, ktoré sme prijali aj v týchto dňoch, v tomto týždni. Ďakujeme za všetko, čím si nás obohatil. A ďakujeme, že sme mohli prísť aj do tohto nášho chrámu, aby sme mohli mať spoločenstvo s Tebou. Prosíme ťa, zostávaj s nami všetkými a žehnaj nám na tele i na duši tých ďalších dňov, ktoré sú pred nami. Amen. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes, a odpúsť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo,
i moc, i sláva na veky. Amen. Sláva Bohu Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Bratia a sestry, oznamujem vám, že služby Božie tu v chráme Božom v Linom budú v riadnom čase o 11. hodine. Služby Božie zánutové budú o 8. v soli 9.30. Tieto služby Božie budeme aj naživo vysielať o 9:30 na obidvoch kanáloch cirkevného zboru. Od stredy platia nové pandemické opatrenia, podľa ktorých sa služieb Božích môže zúčastniť viac osôb, ako to bolo doteraz. Služieb Božích sa môžu zúčastniť osoby v režime očkovaní a prekonaní, a to podľa počtu. Tu v chráme Božom v Linom 40, Zanutove 40, v Čaklove 55 a v Soli 75 ľudí. Konfirmačná príprava pre prvý ročník bude zajtra v pondelok o 17. hodine v zasadačke farského úradu. Náboženstvo sa bude vyučovať v Zanutovej i v Soli podľa rozvrhu. Predsedníctvo cirkevného zboru zvoláva zasadnutie hospodárskeho výboru, ktoré sa uskutoční v utorok 18. januára o 18. hodine v zasadačke farského úradu pri dodržaní hygienických opatrení. Pozývame vás na biblické hodiny, ktoré sa konajú v stredu v Soli o 18. hodine a vo štvrtok v Čakľove o 18. hodine, takisto v režime očkovaný, prekonaný. Konfirmačná príprava pre druhý ročník bude v piatok o 17. hodine v zborovom dome. Keďže deti sa vrátili do škôl a tiež sú otvorené hudobné školy či centra voľného času, obnovujeme konanie detskej besiedky, ktorá bude v Soli v piatok o 17. hodine na fare. Biblická hodina pre dorast bude v piatok o 18. hodine a pre mládež v sobotu o 18. hodine. Na besiedke dorastia mládeži je povinný respirátor, respektíve menšie deti môžu mať na besiedke rúško. Ekumenický výbor Evanjelickej cirkvi pripravil od 18. do 25. januára týždeň modlitieb za jednotu kresťanov. Každý večer o 19. hodine bude možnosť online sa pripojiť cez Zoom a vypočuť si slovo hostia a modlitby. Link na jednotlivé večery nájdete na webovej stránke našej Evanjelickej cirkvi ecal.sk. Východný dištrikt Evanjelickej cirkvi na Slovensku srdečne pozýva pri príležitosti otvorenia jubilejného roku z tého výročia samostatnosti na prvú panelovú diskusiu na historickú tému 100 listov života východného dištriktu Evanjelickej cirkvi na Slovensku. Diskusia sa bude konať na budúcu nedeľu 23. januára 2022 v dvorane biskupského úradu východného dištriktu v Prešove o 17. hodine. Do diskusie prijali pozvanie Peter Mihoč, biskup východného dištriktu, Marian Damankoš, historik a seniorálny dozorca Šarisko-Zemplínskeho seniorátu a Juraj Majo, vysokoškolský učiteľ na Prírodovedeckej fakulte Univerzity Komenského v Bratislave. Hudobným hosťom je Il Dueto. Diskusie možné sa zúčastniť aj osobne v režime očkovaný, prekonaný, ale bude ju možné sledovať aj online, a to na kanáli YouTube východného dištriktu našej cirkvi. Bratia a sestry, povstaňte a príjmite požehnanie. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Božia, dar a účastenstvo Ducha Svätého, nech sú a zostávajú so všetkými vami teraz i na veky vekov. Amen.
Pánu Bohu nášmu, duchu a v pravde, poďakujúc, pomodlíme sa. Dobrotý plný Bože, Oče náš nebeský, ďakujeme Ti a oslavujeme Ťa, lebo Tvoj Syn na náš Pán viedol nás do nového veku radosti a utešuje nás sile Svätého Ducha. My často v našej každodennosti upadáme do ustarostenosti, strácame radosť a nádej, ale Ty sa k nám priznávaš a si nám blízko, aj keď ťa svojim telesným zrakom nevidíme a premieňaš naše pochybovanie na istotu, neistotu na radosť, prázdnotu srdca na novú príležitosť pre lásku. Ďakujeme Ti za všetky dary telesné i duchovné, najmä za stav manželský. Buď aj v ňom prítomný a daj, aby sme sa raz aj na svadbu nového života dostali.
Bratia a sestry, tieto služby Božie v druhú nedeľu po zjavení sa skončili. Rozíďme sa v pokoji a s radosným srdcom slúžme nášmu Pánovi.